Futbalisti Martinského formátu odohrali v utorok podvečer na domácom trávniku ďalší prípravný zápas. Martinčania majú teraz šnúru domácich prípravných stretnutí. Fanúšikom sa totiž predstavili už v nedelu, keď na ihrisku v Košutoch privítali hráčov štvrtoligového partizánskeho, nad ktorými zvíťazili 4-0. Na víťazstvo chceli bez pochyby nadviazať aj v útorok, keď večer o 5. odštartoval v poradí 5. prípravný zápas s tentoraz treťoligovým námestovom. Zápas nakoniec skončil dvojgolovou remízou. Skore v 35. minúte otváral Griger, aby sa následne v druhom dejstve behom troch minút dvakrát strelecky presadili hostia. Keď už nie do víťazstva, aspoň do remízy to krátko pred záverom v 88. minúte dotiahol Gorelčík. Nasledujúce už šieste prípravné stretnutie odohrajú martinskí futbalisti opäť na ihrisku s umelou trávou. Stane sa tak už v túto sobotu, kedy o druhej poobede je na programe duel MŠK Fomad vs. Banik Horná Nitra.